Čo, ako? Si ready? Luxus, luxus. I'm ready too, ale meška 4 minúte. Bolo dosť našich dní zavretých v izbách. Chcem ísť von a svet inak ja vnímať. Mám ja dosť, sa naspraví len kúkať. Že kde môžeš a nemôžeš sa túlať. Tak ja musím už ísť, nemôžem takto žiť. Nedá mi ani sekundu. Tak všetci je, tak všetci je, tak všetci je, tak všetci je. Konečne skončili opatrenia, teraz každý víkend party diskotéka. Konečne skončili opatrenia, teraz každý víkend party diskotéka. Opa! Našich dní zavretých izbách. Chcem ísť von a svet inak ja vnímať. Mám ja dosť, sa naspraví len kúkať. Že k nem môžeš a nemôžeš sa túlať. Tak všetci je, tak všetci je, tak všetci je, tak všetci je. Konečne skončili opatrenia, teraz každý víkend party diskotéka. Konečne skončili opatrenia, teraz každý víkend party diskotéka. Konečne skončili opatrenia, teraz každý víkend party diskotéka.